Najpríjemnejšia skúsenosť z rámom bývania bola komunikácia, na prvom mieste určite, a záujem a stavebné materiály. Pretože je mnoho firiem, ktoré stavajú montované domy alebo montované drevodomy, ale použitie materiálov je úplne rozdielne a aj ceny sú veľmi rozdielne. Takže je veľký rozdiel dať, dajme tomu 80 000 za dom a 80 000 za dom, za prakticky tiež montovaný drevodom, ale tie domy budú úplne niekde inde. Aj čo sa týka technického posúdenia určite. Prezisťovali aj inú firmu, prakticky ten dom znovu sme riešili, už potom ďalšie firmy sme nejak neriešili, sme na to ani moc nemali čas, ani energiu, lebo už sme potrebovali stavať, však nás to trošku tlačilo. Ale to nejak si dajte materiály, aj hrúbka stien, hrúbka izolácií a podobných vecí, tak to je úplne niekde inde. To je veľký rozdiel. No, určite by si mali odsledovať viacero firiem, spraviť si prieskum. Určite by som odporučil aj raj bývania, nech si pozrú, alebo nech sa konkrétne stretnú, alebo nech idú do vzorového domu sa pozrieť, samotný ten prvotný pocit. Taktiež sme sa boli pozrieť do postaveného domu, nám to bolo umožnené vlastne s majiteľom toho domu a ten pocit, prvotný dojem a pocit v tom dome bol veľmi dobrý, veľmi dobre sme sa tam cítili. Aj to bolo jedna z príčin, prečo nás ten dom natoľko oslovil. Samozrejme potom sme s ním prekomunikovali aj skúsenosti, komunikáciu s majiteľom firmy Raju bývania a bol veľmi spokojný. Takže určite nejaké tie referencie od tých užívateľov, ktorí v tých domoch žijú. A určite by si mali odsledovať energetickú náročnosť budovy a materiály, ktoré sa používajú, či sú certifikované, ale či to nie sú nejaké šity z Poľska. To je dosť podstatné. Spraviť tú termovíziu, alebo prakticky teraz ešte ten blow door test sa zrobí. Pri tých domoch tá tesnosť obálky budovy, a tak myslím, že tá termovízia je taká podstatne, že tam je vidno všetko. Ten blow door test to už je len taký ten nejaký ďalší. Už mám všetko v maili, tam to mám popísané, mám tam fotky presne, ktoré miesto, fotka, termovízna fotka plus fotka originál, že ktoré je to miesto, a plus potom, keď sú nejaké nedostatky, tak tam sú rozpísané vlastne inžinierom, ktorý tú termovíziu robil, tak sú rozpísané chybičky a potom aj možné aj následné nápravy, čo s tým treba spraviť. A to sme si na vlastne povedali, ja som tu už hovoril dávno, že to nechám spraviť určite, že neviem, že hneď, ale že aj po nejakom čase, že vlastne rok a pol to ani nejak veľa. Tak to bola taká hlavne moja iniciatíva, lebo proste počítame s tým, že tu nevieme žiť 2 roky alebo 3. Počítame, že tu budeme žiť trošku dlhšie, takže chceme, aby ten dom bol v 100% v poriadku. Znamená to, že bývame dobre. Máme aj z toho taký pocit, ale takto to máme potvrdené. Každý sa si uistí, že aby bolo proste všetko v poriadku, teda aspoň väčšina ľudí. No, nízkoenergetický dom vnímame veľmi dobre. Čo sa týka vykurovania, určite by som odporúčal každému ďalšiemu, ktorý by sa rozhodol stavať, určite krbovú piecku alebo proste krb. To je jedna z vecí, bez ktorých si to ja neviem predstaviť. To je podľa mňa súčasť komín, krb, takisto jak to bolo kedysi u babky, tak jednoducho bez toho sa neviem predstaviť a samozrejme to ušetrí veľmi veľké ďalšie náklady, aj keď ten dom je nízkoenergetický a nepotrebuje až toľko vykurovať. A samozrejme plus spojiť to s nejakým tým, dajme tomu, či už plynovým, keď sa niekto rozhodne, myslím si, že to je zbytočné, dajme tomu tými elektrickými konvektormi. Vlastne nie je to vôbec drahé ani nákladné to vykurovanie s tou elektrikou. Samozrejme plus zabudovať nejaké tie izbové termostaty a tým pádom myslím si, že človek nemusí nič riešiť. Fakt, že len príde, hodí si niečo do tých kachlí, keď odíde preč, nastaví si teploty a je úplne v pohode. Čo sa týka hlučnosti, my nepočujeme nič. Či už majú vedľa susedia nejakú diskotéku, alebo dokonca sme mali aj takú skúsenosť, že tu sme mali proste tak rušnejšie a ja som vyšiel von na prechádzku a ja som z domu nepočul nič. Ani kúsok nejakej hudby, a to sa nám otresala
otriasal stôl, takže po tejto stránke z toho by som nemal strach. Samozrejme však sú použité aj lepšie okná, čo by mali byť určite izolačné trojskla, to musí byť aj ten prestup tepla by mal byť úplne niekde inde ako v klasickom štandardnom dome. Aj tá hlučnosť, samozrejme aj ten polystyrén zase, aj tá fasáda teda musí niečo podržať, aj samotná tá konštrukcia. Takže ako tepelne a zvukovo je ten dom vyriešený veľmi dobre, určite. So škodcami nemáme problém, pretože ten dom samostatne je určite riešený hlavne proti škodcom a sú tam aj tie steny, aj tie rôzne miesta, kde by sa tí škodcovia mohli zostať, tak sa teda nedostanú. A tie materiály, ktoré sú v tom dome použité, nie sú ako keby chutné pre tých škodcov, takže tam oni nemajú dôvod sa vôbec do toho. Šanca dostať sa akože nejakým takýmto hlodavcom do baráku pri murovanom montovanom je taká istá. To je to isté, to je úplne jedno, že či to, však to je, tam není nejaký, tam je iba rozdiel, že tehla drevo. Tam není nejaký ďalší, nejaký iný rozdiel v tom. Takisto to má strechu, takisto to má strop, steny, dvere, okná, takže tam není nejaký rapidný rozdiel. Pre koho sú vhodné? Pre tieto domy sú vhodné pre každého, kto má záujem teda o bývanie v dome. Určite sú zaujímavé tieto domy aj pre tých, ktorí nemajú až toľko financií, aby si dajme tomu postavili nejakú obrovskú vilu, pretože je veľmi veľa možností a veľa tých dispozičných riešení aj tých domov, rôzne veľkostné kategórie. Nie sú to domy 150 do 200 m2, ktoré sú už dneska pomaly zabudnuté, pretože dneska skôr ľudia potrebujú nejaký ten svoj priestor, nejaký ten svoj kľud a ten priestor sa dá nájsť aj 60 m2, niekedy aj menej, takže myslím si, že ten dom je určený pre každého. Určite mladé rodiny s deťmi, aby tie deti sa mali kam ísť hrať niekde na dvor, nie do nejaké špinavé petržalskej tam ihrisko, alebo hoci kde inde. Takže myslím, že pre všetkých určite. Hlavne toho, že okolo domu je strašne veľa roboty. neviem si teda predstaviť, že aké, však samozrejme upraviť si nejaký ten pozemok, nejakým tým trávnikom, nejaké tie kvetinky, nejaký ten strom zasadiť, ale to sú také položky, ktoré oni za 3 mesiace dajú do fondu oprav. Možno, to je úplne fakt, a keď si to človek sám spraví, tak to je úplne... Však to sa dá, no jasné, aj to, že sa to dá postupne, tam není teraz nutné, že s niekým sa predbiehať, aby som ja mal to rýchlejšie, aby to nejak vyzeralo. Postupne, ako tam je niečo. A pokiaľ je dom novostavba, prvých minimálne 10 rokov, ja tam nemám čo robiť na tom dome. Určite. No to nehovorím okná, strecha, takéto veci, tak tam aj dlhšie, samozrejme. Tam vôbec nič. Čo keď tak sa vymaluje raz za 3 až 5 rokov a... Klasický štandardný byt v Bratislave, ako v 100 000 určite, minimálne. Niektoré v Ružinov 120, 130, niekde aj 140, že prerobený. A sa tam vystierkuje, vymaluje, vymenia sa plastové okná, čo nie sú až také položky a pýtajú sa to 130-140 tisíc. A plus ešte nájomné samozrejme, to ešte o tom ani sa nehovorí. Takže tam to je úplne, to je niekde inde. A prakticky prídu do bytu a sú v byte a nič iné, nič viac nerobia. Alebo potom môžu ísť do nákupného centra, tam si môžu dať kávičku. A to môžeme ísť aj my. A to môžeme ísť aj my. A to si môžeme tú kávu radšej spraviť tu na terase a môžeme sa tu baviť na čerstvom vzduchu. Do Chajnane zvládame veľmi dobre, myslím si, že to zvládame ešte oveľa lepšie ako ľudia, ktorí žijú v Bratislave, nakoľko cestujeme do Bratislavy za prácou. Cesta nám trvá 25 minút, maximálne 30, je tu strašne veľa možností alebo veľa ciest, ktorými sa dá prejsť, není to len cesta, lužná rovinka a podobne. Ľudia, ktorí bývajú v Bratislave a idú z inej časti do druhej časti mestskej, tak cestujú 3/4 hodinu a niekedy aj viacej, a my cestujeme 25 minút, takže čo sa týka akože dopravy, samozrejme, keď ideme cez zlý čas, tak do Zápchy sa dostane každý a dostaneme sa aj my, ale cestovanie je úplne perfektné, tam s tým vôbec nemáme problém.
Čau.